Keď dám pred... Nerob to kokotko, Aj do piča, ven domů a tě jebem. Čo? Nerob ty kokot. Náhodou umreš do piče, jak budem na teba spomínať? No. Musím nejaké spomienky tu na nás. Do piče, s píčovinami to mal deci roba. Jaro nič to nerobí, Jaro, robíte si problém? Áno. Vieš Mexa? To je to malá hlava? Poď si ty, jo. Keď nechceš... Bohužiaľ. Čo na to je statický úrad? To ja neviem. To by nebolo na to rýchle auto. Šaky? Fyzička by ho nasadala cez tú strechu, vieš, cez nasadač. Bum, práve zbližím to. Ty si posledol od toho, jak si to chodí ráno. Ty kokot. No ten chlapec mal 10 rokov aj láto. Nevypadá, aj nápet. Nazdar, Čaky! Čo robíš? Poď sem! Čiže drbo. Dáme ťa na YouTube. Chceš ísť na YouTube? Kam? Na YouTube. Ne. Prečo? Nechcem. Kam ideš? Čo budeš doma? Doma nič. Nič robiť. Hej Magda. Bože, Jaro sa mi pýta. Nič. Jaro, máš tu, máš tu. Koľko máš rokov? Nemám. Budem mať 12. Koľko? Budem mať 12. Občansky budeš mať kedy? Až budem mať 15. Kde si bol? Vonku. Kde vonku? Vonku u Fiza. To tam je? Neviem. Čo tam robíš? Nič, opekám. A čo opekáte? Nič, guláš. Guláš opekáte? Krúcaj už toľko. Prečo? Lebo roznášam tu. Čaky! Držovu. Čaky, prestaň! No, vylezem von na tebe do 20 na zadok. Čo budeš doma? Nič. Ideš hrať hry? Čo? Jaké máš hry? Jednu. Jakú? To je auto. Jaké máš auta? Ja mám auta. Rally. Rally šampióna. Áno, počítaš mi to? Čo mi dáš? Nič. No, tak ťa nemôžete. Vojča auto. Máš mäkké koleso, nemáš? Máš kolo bicykel. Uha. Kúkaš, a keď nemáš hry a potom ja ti požičam. Nenatáčaj ho! Kako bol 2,9. Ukáž mi ty hry. Nebude to dobre. Harryho Pottera mám doma. Čo, hru? No. Tam kúzli s takým prútikom čarovným. Čo to má? Chceš hru? Čo to máš? Lietadlá. R. No počkaj. Na výmenu. Koľko máš? To ti darujem. Máš počítač? No na počítač. Áno, mám. Tak tu máš, vyskúšaj to. A nie to poškrtkáš. Ja mám CD-ROM. No, tak diskety nemám.
To je muzika. Není, to sú lietadlá, nevíš, Ironman. Ironman, to je také lietadlo, to letí Ironman. Iron muzik, ne? Lietaš. Muzika. Idem to vyskúšať. No íď a dojdi, dones mi niečo. Čo chceš? Motorky. Ty mi daj. A som ti teraz dal. Počkaj, idem to vyskúšať. No. Ty kokotko, dávaj tu prašivú nohu dole. Nebuď zaujímavý, ty kokotko. Nezajeb ma, ty jebo. Jebnutý. Máš jajzo. Kokotko. Jebnutý ty došťan. No, voňavku. Si jebnutý ty drbo. Dobre, Pepe. Ježiš, slebačo mozek. Voníš jak žuvačka. Ideš natankovať alebo Ja to aj poviem, ja kokot tankovať, že nebudem ho vydávať. Keď to budeš ty, tak môžeš byť. No ja teba to dvakrát.